V sobotu 13. septembra sa uskutočnil ďalší ročník tradičného pochodu po stopách Márie Terézie. Podujatie, zaradené do medzinárodného kalendára IVV, pripravila telovýchovná jednota Klub turistov v spolupráci s mestom Holíč. Medzi členov organizačného tímu do Domu turistiky zavítal spolu so svojím zástupcom primátor Zdenko Čambal. Usporiadateľom poprial najmä hojnosť účastníkov a tým, ktorým sa aj napriek daždivému, nevľudnému počasiu rozhodli vydať na prechádzku už takmer jesenou prírodou, zaželal príjemné zážitky. V tejto súvislosti vedúca Klubu turistov Helena Sedláková pripomenula vetu zakladateľa holíckej turistiky Vratislava Šála, že pre turistu nie je problémom zlé počasie, ale iba zle oblečený turista. Trasy sú tradičné, vlastne 12-kilometrové, 10-kilometrové, 6-kilometrové, ale bohužiaľ to počasie nám naozaj nepreje, takže ideálne sú, alebo do úvahy prichádzajú dve trasy po pamiatkách, vlastne po stopách Márie Terézie, skutočne po pamiatkách mesta Holíč, po kultúrnych a technických pamiatkách. A druhá trasa ešte by mohla ísť, že by sa dala do Kopčian, k Margite, ku kaplnke svätej Margity. To myslím, že by sa dalo dnes absolvovať. Ináč tie trasy, no účasť je veľmi malá, veľmi nízka, takže uvidíme, ešte zatiaľ začíname, možno do tej 11. niekto aj príde. Účastníci tradičného pochodu mohli aj tohto roku využiť príležitosť a navštíviť pamiatky nášho mesta, do ktorých bol v tento deň v rámci Dní európskeho kultúrneho dedičstva vstup zdarma. Záujemcovia si tak mohli poprezerať Holícky zámok, Veterný mlyn, ale tiež kostol svätého Martina, kostol Božského srdca či evanjelický kostol. Sprístupnená bola aj pomerne málo známa obilná sýpka, postavená v roku 1761.